História elektromobilov je v podstate tak dlhá ako automobilizmus samotný. Prvé auto, ktoré vyrobil pán Porsche, bolo elektrické. Prvé auto, ktoré dosiahlo 100 km za hodinu, bolo na elektriku. Je pravda síce, že prvé auto, ktoré dosiahlo 200 km za hodinu, bolo na paru a ten vývoj párneho motora sa ďalej v automobilizme nepoužíval. Takže samotný elektromobil nie je novinka. Elektromotor pozná ľudstvo už veľmi dlho. Akurát je pravda, že v 20. storočí sa do popredia dostal spaľovací a benzínový a zážihový motor, pretože sa zistilo, že v 1 litri benzínu sa dokáže uchovať oveľa viacej energie, ako súčasne dostupné bežné batérie dokážu skladovať. Tak bola to taká cielená náhoda, ja som vedel o tom, že tým existuje, ale nebol som členom od začiatku. Chalanom som fandil a potrebovali jedného dňa pomôcť s výrobou. A jak som chodil pomáhať, tak mi vysvetlili, že čo je to vôbec za projekt, nejaké detaily. A potom som sa rád nechal prehovoriť. Je to projekt Študentská formula. Vznikol v 80. rokoch v Amerike a postupne sa rozšíril až do celého sveta. V tomto projekte sú zapojené technické univerzity. A cieľom tejto súťaže je, aby študenti vyvíjali a stavali malé formule a potom sa stretávali na svetových okruhoch, kde proti sebe pretekajú nielen teda v jazdení týchto formul v rôznych disciplínach, ale rovnako prezentujú aj sami seba a svoje vedomosti v ďalších tzv. Statických disciplínach. A tento projekt má aj oveľa širší význam v tom, že nespája len teda technikov a strojárov, ale aj manažérov a PR ľudí, ktorí sa zaoberajú vzťahmi s verejnosťou a podobne, že ten projekt vystupuje ako nejaká firma. Ja som zo strojárskej rodiny. Mám priateľa strojára. Ako decko som sa nehrala s babikami, ale s autičkami. A celé prázdniny som nebola u babky na záhrade, lebo obidve babky žili v Bratislave a bola som s otcom v dielni. V montérkach, špinavá od oleja a takže ja som sa nejako, pre mňa to není divné. Takže pre mňa to bol tiež viac menej taký sen, alebo je mi to blízke, skrátka. Najprv sme nevedeli ani ako tie autá stavať, ani ako to má vyzerať. Mali sme len 150 strán pravidiel a nič z toho. Hľadali sme rôzne technické riešenia, ako to vôbec spravíme, aby to fungovalo. Plus sme sa zlaďovali ako tím, lebo pri takomto projekte nestačí auto len navrhovať a stavať, ale rovnako si to musíte všetko zmanéžovať, vrátane logistiky a aj nejakej takej seba prezentácie, keďže tento projekt je financovaný výhradne zo peňazí sponzorov. Keď sme si tvorili technický koncept tejto novej formule, tak sme mali príliš veľké oči. Mysleli sme si, že už máme dostatok skúseností z toho prvého projektu, z tej prvej formule, že nebude problém postaviť špičkové auto. Ale áno, tam bola obrovská frustrácia, aj za to klobúk dole ľuďom, ktorí to prekonali, lebo musíme si otvorene povedať, niektorí odišli a s ťažkým srdcom. Keď sme mali prvú súťaž pred sebou, tak sme si povedali, že sa prenesieme cez to a ideme tam naberať skúsenosti. To bolo vlastne v Silverstone v Anglicku. Kým boli pred tým Anglickom problémy hlavne v ľuďoch,
tak potom už neboli problémy pred Nemeckom s ľuďmi, ale boli technické problémy a tie vlastne spôsobili, že v Hockenheime už formula bola komplet hotová, ale nebola funkčná, lebo tá elektronika proste neposlúchala. Bol som sklamaný možno pred súťažou, týždeň pred súťažou, keď sme sa tu fakt potili v tej dielni, aby sme to nejak rozbehali a nepodarilo sa to. A už keď sme išli na tú súťaž, už nám to bolo jedno. Vedeli sme, že nebudeme jazdiť a brali sme to tak, ako to je. Tí, čo sme ostali, sme tie chyby následne už časom, potom keď sme to predýchali, už sme sa z nich poučili a začali sme to brať akože cenná chyba, ktorú bolo treba urobiť, aby sme sa zase pohli o krok ďalej. Keď som si kúpil auto sám, tak som si dal za ňo peniaze len ja. Na tomto aute sme sa podieľali celý tým 30 ľudí. Priznám sa, dúfam, že ma chlapci nezabijú, že bojím sa, keď do toho sadá niekto iný. Škola nám dá veľa teórie, dá nám veľa času nad knihami, nám dá vedomosti, ale v reálnom živote je veľký rozdiel vedieť vyriešiť nejaký problém teoreticky a vedieť ho vyriešiť prakticky. Často to nefunguje tak, ako si my to vypočítame a až tým, že sa venujeme aj praktickej stránke veci, zistíme, že aha, tak toto treba sklbiť, aby sme dostali ten želaný efekt. Väčšinou už firmy očakávajú, že študenti vyjdú zo školy už s nejakými zručnosťami a väčšinou to nie je pravda, väčšinou sú absolventi nepripravení a preto aj firmy ich nerady prijímajú. A práve toto je možnosť ukázať, že študenti niečo vedia robiť už počas štúdia. A stále sa aj na tom čo učiť. Je to veľmi zložitý mechanizmus. Táto formula má okolo 5400 súčiastok, na tom je stále čo zlepšovať. Pre mňa to je kontakt s praxou proste. Ja budem, dúfam, manažér úspešný, takže pre mňa to je vlastne mimo kníh, čo nevidím v knihách, tak to vidím teraz na stretnutiach. No tak to je veľký rozdiel, keď dojde špičkový tým nejaký nemecký a zase Nemci strojárska veľmoc, podobná, ako bolo Slovensko pred 40 rokmi, len ďaleko sme zaostali. Zase, oni mali podobnú východiskovú pozíciu ako my, takže akože závidím im, priznám sa, ale oni si to zaslúžia, lebo je to ich zásluha. Akože nikto neprišiel za nimi s igelitkými plnými peniazmi, že tu máte, choďte to robiť. Nikto ich neprosil na kolenách, je zase. Oni si povedali, že idú do toho podobne ako my a niekam to dotiahli. Na začiatku sme si to robili len tak akoby pre seba, išli sme prezentovať na preteky len seba, ale teraz, jak si nám aj dochádza, aj v našich vlastných hlavách, ale aj z okolia to tak prichádza, že my vlastne reprezentujeme aj teda našu univerzitu, reprezentujeme Slovensko a podieláme sa na vývoji niečoho nového, nových technológií. Takže naozaj naberá to taký globálny charakter a už cítime tú ťahu dôležitosti. Študentský projekt má veľký zmysel, hlavne keď si to zoberieme z pohľadu, že Slovensko je vnímané ako Detroit Európy, to znamená, že sa produkuje veľké množstvo automobilov v tejto malej krajine. V súčasnosti tie závody sú viac menej montážne dielne, majú síce nejaký svoj výskum, ale primárne ide o skladanie automobilov pre zahraničné trhy. Je to potenciál, ktorý
môžeme do budúcnosti využiť s tým, že celý vývoj krajín smeruje k nejakej vede výskumu, vlastne k tej inovatívnej spoločnosti. A študentské projekty alebo nejaké malé projekty inovatívne, ktoré môžu vzniknúť vôbec z nejakého dôvodu, tak môžu mať veľký dopad a môžu vymyslieť niečo, čo sa dá ponúknuť tým zahraničným investorom alebo automobilkám. To znamená, že veľké idei nemusia vznikať len v nejakých veľkých dizajnerských štúdiách, ale môžu vzniknúť kľudne na stole nejakého študenta na intraku.